To, že to na Slovensku s pohybou aktivitou detí nie je sa hovorí už niekoľko rokov, možno pomaly môžeme povedať niekoľko desiatok rokov. A posledné štatistiky hovoria, že dokonca tri štvrtiny dievčat a dve tretiny chlapcov sa nevenujú žiadnej pohybové aktivite. Ja som na túto tému narazila na tlačovej konferencii Akadémie Mateja Tota, kde som sa s pánom docentom, doktorom Antonom Lednickým, PhD z katedry atletiky a pohybové prípravy Kondičnej, kondičnej, kondičnej prípravy, prípravy, ja to vždy poplečiam, kondičnej prípravy Fakulty telesnej výchovy a športu Univerzity Kovenského vlastne rozprávala. Vítajte u nás. Ďakujem pekne. A začnem tak trošku zo široka, ako som aj začala, že čím to je, že my sa toľko rokov vlastne motáme okolo toho, že sme ako si prestali, alebo že deti, začnem deťmi, že deti ako si prestali vlastne sa venovať pohybové aktivite. Ono, ako sa hovorí, všetko so všetkým súvisí. A aj táto pohybová aktivita zanikla asi tým, že sa stratili tie medzi barákové ihriská, dvorky, kde sa hral futbal, kde sa hrala vybijana, kde sa skákalo cez švihadlo. Začali to vytláčať rôzne parkoviská, rôzne iné stavby. A to je jeden dôvod, tento by som povedal materiálny, a druhý aj možno strach rodičov, lebo pamätáme si v 90. rokoch zmizli nejaké deti, napríklad Spúchova je neobjasnený prípad z nejakého roku 93-4, neviem presne, a doteraz sa ten chlapec nenašiel, takže rodičia tak podvedome začali deti nechávať doma a dá sa povedať, že v úvodzovkách boli radi, že majú dieťa doma na to očiach a nie že sa mu niekde pohybuje vonku a nevie presne kde. To je možno jedna vec, alebo dve veci, ktoré mohli s tým súvisieť. Tretia vec, že sa zobrala tretia hodina telesnej výchovy z vyučovania na základných a na stredných školách. A tie dve hodiny, no, kto chce sa trošku venovať pohybu, tak mu môžu stačiť. Ale kto sa nechce, tak jednoducho tie dve hodiny nie sú, lebo ani tých 45 minút to dieťa nie je v pohybe. Treba brať do úvahy presun do telocvične, prezlečenie, nejaký nástup, kontrola úboru, alebo proste, či sú všetci zdraví a tak. Takže ak 30 minút z vyučovania učiteľ venuje nejakej pohybovej aktivite, tak dá sa povedať, že je úspešný. A Ďalšie veľké memento je, že rodičia začali deti oslobodzovať od telesnej výchovy. Rodičia začali nechcem povedať, že si vymýšľať, ale v dnešnej dobe nie je problém, aby dieťaťu lekár našiel, že má nejakú alergiu alebo že má nejaký zdravotný problém. Vystavili mu hneď, že nemôže cvičiť a učiteľ nemôže nič iné len akceptovať, že dieťa cvičiť nemôže. A potom sa stáva, keď mi hovoria študenti, ktorí sú na praxi, že polovička triedy sedí sedí, pozerá do mobilu a ani ho nezaujíma, čo sa na tej telesnej výchove robí. A tá zvyšná polovička buď sa venuje nejakej jednoduchej pohybovej hre alebo športovej hre, najčastejšie volejbal, lebo tam ne nedochádza ku kontaktu. Takže e, učitelia sú tiež tlačení k tomu, že nesmie sa ti tam niekto zraniť, lebo e, čo mi tiež hovoria študenti, že niektoré riaditeľky zakázali gymnastiku, lebo že oni žiadne zranenia ani poistné udalosti riešiť nebudú. Takže to je taký komplex, ktorý sa postupne ťahá a ak by som to zobral úplne od vrchu, určite nepomáha ani tomu, že za tých 35 rokov sme mali nejakých 17 ministrov školstva. Každý príde s nejakou koncepciou, ktorá sa v ďalšom období ukáže antikoncepcia, alebo nový minister ju zmietne zo stola a príde so svojou koncepciou. Takže je to taký veľký balík, ktorý doviedol deti k tomu, že nešportujú alebo vôbec sa nehýbu. Priznám sa, že ste ma trochu zaskočili, pretože najmä tie prvé dve veci mi ani nenapadli. Ja som dieťa, ktoré trávilo na ihriskách a športoviskách vlastne celé dni. Pamätám si, že stará mama chodila s chlebom za nami, aby sme aspoň niečo zjedli. Áno. O lezení po stromoch a ďalších záležitostiach ani nehovoriac. Ale je pravda, máme viac aut na uliciach, rodičia sú viac zamestnaní, chodia neskôr z práce a podobne. A Druhá vec, ktorú ste vám prekvapili, nespomenuli ste dobu technickú a vymoženosti detí, ktoré je, ich vlastne sú veľkou konkurenciou, áno, áno. či venovať sa pohybovej aktivite, alebo teda... To je spojené s tým, že deti sú doma. Takže buď pozerajú v lepšom prípade možno šport. Nejaké športové kanály alebo nejaké iné a to ich odláka. Ono, ja tiež tak vravím, že terajší chlapec si radšej pustí nejakú hru na PlayStation, aj futbal povedzme a hrá ho s Mesím alebo s Ronaldom. Mm -hmm. Ako by si šiel so svojím kamarátom z vedľajšieho vchodu ísť zahrať niekde tam na ihrisko, ak ho majú tam niekde k dispozícii. Takže táto nová technika, tieto nové vymoženosti samozrejme sú veľkým niekedy motivátorom že to motivuje dieťa, že ide, lebo už sa v prieskumoch zistilo, že deti niektoré práve týmto, že videli v televízii nejaké tie vrcholové výkony, že ich to motivovalo a povedzme kamarát nejaký sa venuje tomu športu, tak aj on sa aj na základe jedného a druhého podnetu rozhodol tomu venovať, ale veľa ich zostalo doma a venuje sa len tejto elektronickej hre. Čo mňa veľmi zarazilo, že Medzinárodný olimpijský výbor začal organizovať e-olimpiádu, alebo anglicky e-olimpiádu, a dokonca podpísal na 12 rokov, čiže na 3 olimpiády, podpísal zmluvu so Saudskou Arábiou, kde sa tieto olimpijské hry budú konať. Takže teraz, keď rodič povie dieťaťu, neseď pri tom počítači a nehraj sa toľko, môže povedať, mama, ja trénujem na Olympiádu. Mm -hmm. <hý> Áno, je okolo toho veľká diskusia vlastne už od oznámenia pred niekoľkými rokmi, že sa Áno. niečo podobné má konať, pretože si pamätám, že som robila aj reportáž, kde mi športovci z atletiky, hokeja a futbalu povedali, že, že pane Bože, čo to má byť? Ako to budeme merať? Alebo ako sa to dá prirovnať k tomu, že niekto skočí svetový rekord do diálky? Napríklad, alebo do výšky. A je o tom veľká polemika aj teraz, keďže je to na dlhé obdobie a vlastne mnohým ľuďom nie je jasné, čo vlastne za tým hľadať, bude, Aj keď Olimpijský výbor to zdôvodňuje, že potrebuje zmodernizovať Olimpijské hry a práve pritiahnuť tých mladých, ktorí sa od športu ako si vzdialili v posledných rokoch. Áno, ale je to môj osobný názor, že tou hrou na počítači ich von na pohyb nedostanú. Áno, ja súhlasím. Ja dúfam, že sa milím, že ich to motivuje, že keď tí um, elektronickí hráči dokážu niečo, že skúsim to aj ja, ale asi ťažko, neviem. Ja som v tomto smere pesimista. Priznám sa, že stretávam čoraz menej detí, nehovorím mladých ľudí, ale detí, ktoré povedia, že chcem byť ako Messi, chcem byť ako Mirošatán, chcem byť ako Djokovic, to je jedno, a teda, ktorého veľkého športovca spomeniem. Skôr je to možno už o tých, ktorí športujú od malička a majú tieto vzory a chcú sa im vlastne podobať. Áno, tieto vzory sú veľmi dôležité a trošku by som povedal, že sa aj možno podcenila taká práca s deťmi. Možno títo vrcholoví športovci chodia trochu menej medzi tie deti. Ono občas sa urobí nejaká klubová akcia, že sú tam všetci hráči, podpisujú sa kartičky a tak ďalej. Ale Kedysi, keď sme ešte v Olympijskom klube pracovali, tak sme po školách chodili vždy Alekansi. s nejakým významným športovcom. Alebo viacerí a mali dokonca alebo hodinu telesné výchovy. a mali s nimi hodinu. A tie deti zrazu úplne ináč začali pozerať na to všetko, čo sa okolo toho športu dialo. A potom aj na tú telesnú výchovu, lebo musíme oddeliť samozrejme telesnú výchovu a športovú prípravu ale vždy tá telesná výchova bola východiskom k tomu, aby sa dieťa dostalo k športovaniu. Vždy ten učiteľ telesnej výchovy bol ten, ktorý videl v dieťaťu nejaký potenciál a posunul ho do nejakého oddielu. Nedávno som čítal rozhovor s Dominikom Hrbatým, ktorý dosť teda, myslím si, že trafil klinček po hlave, keď povedal, že v tenise je problém a myslím si, že nielen v tenise, že sa zrušilo strašne veľa stredisk pre mládež, ktoré boli. On spomínal tam Poprad, Košice, Prešov a tak ďalej. Všetko sa tam zrušilo a ťahuje sa do Národného tenisového centra v Bratislave. A on hovorí, predstavte si, 14-15 ročné dieťa príde zrazu do Bratislavy a je tu samé. Zrazu sa má samo o seba postarať, ono odtrenuje, ale už to zázemie mu chýba. A potom sa nemôžeme čudovať, že stagnuje, alebo že prestane sa tomu športu venovať, lebo skôr ho niečo iné možno priláka a ten šport ide bokom. Takže ten systém, ktorý v minulosti existoval, že boli športové triedy na všetky možné športy. potom boli športové gymnázia, na školách boli tréningové strediska mládeže, potom boli strediska vrcholového športu a taká pyramída postupná, ktorá v Československu fungovala a v Čechách funguje doteraz a vidíme, teda, že naši susedia sa úplne niekde no, no, inde pohybujú, no. ako sa pohybujeme my keď sme pri tej školskej telesnej výchove, sme spolu hovorili, že existuje tzv. ISCET, medzinárodná stupnica pre klasifikáciu, tak platí aj u nás samozrejme a kolegovia, ktorí ju vypracovali, ju vypracovali v dobrom, že takto by tie deti mali toto ovládať. Ale viete, keď to čítam, tak si poviem, to niekedy naši absolventi nevedia, to, čo by mal vedieť absolvent základnej školy. Je to smutné, ale jednoducho, keby bol ten proces normálny tak, ako má byť, ako by mohol byť, tak tie detská by aj možno tie základy z toho istedu ovládali. Ale tým, že často vynechávajú, nemajú záujem, z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že niečo vysvetľujem na vyučovanie, na praktickom a potom tak kontrolne sa niečo spýtam, aké máme povely pri nízkom štarte nikto nezareaguje. A ak tak bývalý atlet, alebo terajší ktorý to atlét, ktorý to pozná z praxe. Áno. Ja si pamätám časy, keď sa veľmi veľa diskutovalo o tom, že deti vlastne stratili tie základné schopnosti, ktoré sme sa my učili v škole. A to hovorím úplne naozaj o tých najzákladnejších. Vynechám preskok cez kozu, hrazdu a podobné záležitosti. Kotul. Áno. U mnohých detí je problém vlastne kotul, čo sme sa my učili ako prvé. A ja teda mám pocit, že ešte dokonca v materskej škole, ani nie na základnej škole, nie som si istá, že vlastne že tam niekde to už začína, že tie deti nevedia spraviť ani kotul. O švihadle už možno je aj ťažké hovoriť, pretože kto sa nevenuje nejaké kondičnej príprave sám pre seba a neskáče na tom švihadle, tak vlastne ho ani nepozná. Ani ho nepo... A to švihadlo nie je ani tak o kondícii, hoci tiež pomáha, ale o tej koordinácii pohybov horných a dolných končatín. My sme svojho času robili testovanie test na rytmickú schopnosť. To znamená, ako rýchlosťou skáče cez švihadlo za nejaký čas a potom ako tú, ten rytmus znova zopakuje. Tak ja som hovoril, že to nie je rytmická schopnosť, ale to je boj so švihadlom. Uh -huh. Oni neboli schopní preskočiť 3-4 krát za sebou a preto sme aj s kolegyňou potom pristúpili k takému zjednodušeniu toho testu, že sme švihadlo vynechali a za pomoci tanečníkov sme ten test otestovali cez nízku latku s medziskokom a zistili sme že je tam vysoká korelácia medzi jedným a druhým testom tak už potom sme s deťmi robili nie zo so švihadlom, ale len bez švihadla ponad tú nízku latku preskoky. A v minulosti to bola ozaj ako taká samozrejmosť, že keď sa ten test robil kedysi dávno ešte v Nemeckej demokratickej republike, s tým prišli do týchto koordinačných schopností, tak nad tým sa nikto nezamyslel, že tie deti to nebudú vedieť skákať. Lebo to bola ako samozrejmosť, samozrejmosť. že sa to vedelo. Áno, guma švyhadlo, vlastne, keď to tak nazvem, ako sme to my volali, že prašítko, alebo teda to zariadenie, na ktorom sa prášili koberce, koberce a tam na ktorom sme my robili výhybky a podobné, môžne. čiže vlastne my sme už prišli s prípravou z dvora do tej školy, do školy, kde nás to naučili po tej technickej stránke. Správne ako sa má vykonať. Ja keď som robil kondičnú alebo skôr pohybovú prípravu detí a mládeže v Slovane, futbalistov mladých, tak tiež chlapci piatací, šiestáci absolútne nevedeli urobiť kotúl vpred. A tak najprv som ich to samozrejme naučil, aby lebo to nie je len o tom kotule vpred. To je o priestorovej orientácii, o vestibulárnom aparáte, ktorý sa týmto rozvíja a v tom v každej športovej hre, aj v atletike, kde to nie je až také dôležité, ale predsa pri tých behoch povedzme na 5, 10 km tiež musí mať aj periférne videnie, aj trošičku sa zorientovať, kde sú súpery, ako sa, kde sa nachádza. Ale v tých športových hrách je to alfa, omega, priestorová orientácia. Tak sme to skúšali a keď sa naučili trošku kotu vpred, tak sme to s trénerom im pridali, že sme im zakotúlali loptu oproti ním, keď urobili dva kotule vpred. Niektorí tú loptu ani nezaregistrovali, nie že by ju spracovali. Mm -hmm. Ale pomerne rýchlo sa to dá naučiť, ale treba to samozrejme trénovať. No a brankári, nielen kotul vpred, ale tí mali aj kotul letmo. A keď som im predviedol tú letmo, tak povedali, trener, toto my nedokážeme. A potom až takí boli hrdí a takí šťastní, keď v letovej fáze ešte boli schopní aj loptu chytiť ako brankár a s ňou urobiť, dokončiť ten kotu letmo a pritom keď človek pozerá vlastne na výkony špičkových brankárov, tak má pocit, že to je mačka kombinovaná, ani neviem s akým zvieraťom, panterom možno, pri, pri, tom, čo oni dokážu vlastne. A už sa aj udomácňuje veľa termín, veľakrát počujem termín, že je to atletický e, futbal. Proste tie základy z atletiky, či je to rýchlosť reakcie, akcelerácia, zmena smeru, proste to všetko je základ v atletike a darmo atletika a športová gymnastika sú východzie športy pre akýkoľvek šport. Poznám prípady, keď spolupracujem s rôznymi občanskými združeniami, ktoré sa venujú tejto všeobecnej pohybovej príprave a tie decká sú po dvoch rokoch, niekde rodič ho dá potom na nejaký konkrétny šport, treba aj na futbal poznám prípad, a ten chlapec nemal problémy v priebehu jednej štvrť sezóny, ako pol roka, sa vypracovať tak, že bol v základnej zostave. Lebo rýchlo sa učil tým novým veciam, ktoré mal už naučené. Tá jeho kultúra pohybu bola na vysokej úrovni. A samozrejme, že aj predtým si sa tej lopte venoval, kopal si a tak ďalej, dribloval s loptou. Takže nemal problém sa veľmi rýchlo zaradiť do tej, do toho mužstva, do ktorého prišiel. Veľa sa na Slovensku v súvislosti s deťmi a školami hovorí o nedostatku telocviční. Tiež to nie je nová téma. Ale ja už tu mám jedno ale a prihrala mi to vlastne pandémia alebo obdobie covidu kedy vlastne aj Akadémia Mateja Tota, ale aj ďalší robili cvičenia prostredníctvom internetu. Každý si mohol zacvičiť doma, dalo no. sa to zvládnuť, nebol to problém. Nakoniec poznajú to väčšinou ženy, že si tam dajú cd a vedia si odcvičiť aerobík, jogu alebo všelijaké spojenie. Prečo stále hovoríme, že nedostatok telocvičných je jedným z tých problémov, že, že deti možno... Ja to beriem ako zástupný problém, ktorý si niekto vytiahol, aby, lebo tretia hodina by mala byť už za zákona od 1. septembra 25. Pred 40-50 rokmi, keď sme my mali telesnú výchovu, tak vtedy možno malo 20 škôl telocvičňu a nemal, nebol problém, aby sme hrali vonku hádzanú na škváre, aby sme behali tam v lesíku, v parku okolo školy a spotení sme prišli na vyučovanie a mali sme z tej telesnej výchovy radosť. Teraz možno 20 škôl nemá telocvičňu. Takže si myslím, že je to zástupný problém, ktorý niekto vytiahol, aby sa to nejakým spôsobom oddialilo. A dobrá telesná výchova sa dá robiť vonku. My napríklad atletiku teraz ešte stále učíme vonku na Lafranconi, lebo atletická hala Elán už nie je atletická, už je padelová, takže posledná alebo jediná hala, kde sa dali robiť atletické preteky, tak už na Slovensku nie je a my sme tam si prenajímali priestory a tam sme mali vyučovanie, tak učíme vonku a stále hovoríme študentom, pokiaľ nesneží a nemrzne, tak stále sa dá atletika robiť aj vonku. Samozrejme niektorí repcu, jeden mi dokonca povedal, že my nie sme v trestaneckom tábore, aby sme takto boli vonku v takejto zime, ale ako sa vraví, nie je zlé počasie, je iba zle oblečený človek. Áno, platí to aj pri turistike, že nie, nie je zlé počasie, ale ste zle pripravení vlastne ano. na turistiku. Keď hovoríme o vašich študentoch, vy ste mi povedali veľmi zaujímavú vec, vlastne že máte čoraz menej vlastne študentov. A teda priznám sa, že to číslo bolo dosť veľké keď, pre predstavu, keď ste mi ho povedali. A druhá vec je, že teda to, čo sa bavíme o deťoch, platia aj o študentoch. Pretože prísť na fakultu znamená byť pripravený na koniec na fakultu telesnej výchovy a športu ktorejkoľvek univerzity, či už univerzity Komenského, alebo inde. Skúste, skúsme teda túto tému rozobrať. No, Zase je to o tej pyramíde, tak ako vo vrcholovom športe je to výsledok nejakej pyramídy od toho tréningu detí mládeže a postupne sa zužuje pyramída, až sa vytvoria alebo vyprofilujú nejakí vrcholoví športovci. Tak to isté je aj v tej školskej telesnej výchove, keď je dobrý základ detí, ktoré sa venujú pohybovej príprave tak vyjde nejaká zostáva, ktorá sa prihlási na fakultu telesnej výchovy, lebo ho to zaujíma, má na to predpoklady a jednoducho chce to študovať a chce to aj v tom, tejto oblasti pracovať. Tým, že ten počet detí, ktoré cvičí, sa stále zužuje, tak sa zužuje aj tá pyramída, ktorá na vrchole, ktorá ide k nám. A potom sú ľudia, ktorí, ja neviem, či nemajú nejakú, nejakú sebareflexiu alebo sa nevedia oceniť, ale sú prípady, keď ide k nám a nevie plávať. A pritom má jasne v propozíciách, že má odplávať 100 metrov, aj za koľko bodov, aký výkon. E, jasne tam majú napísané, že v atletike majú 12-minútový beh a niektorí e, po dvoch kolách, čo je u nás 700 metrov, zastavia a nie sú schopní pokračovať. No a vrcholom bolo taký úsmevný prípad, keď po 12-minútovke som jednemu uchádzačovi bral číslo a on sa ma opýtal, aký som mal čas. Mm -hmm. Čiže on ani nevedel, že beží 12 minútovku a, a možno... beží na počet metrov a... Možno bol vystresovaný. Možno bol vystresovaný, áno. O koľko máte menej študentov oproti predchádzajúcim rokom? No... Ja teda som... záujemcov. Záujemcov. Som... Ja som na fakulte vyše 40 rokov, takže som zažil obdobia, keď bolo vyše 1000 ľudí, 1200 uchádzačov. Teraz máme tak štvrtinu. Mm -hmm. A... V podstate, kto prežije príjimačky, tak je prijatý, lebo veľa ľudí to vzdá po prvom dni, treba, lebo príjimačky sú trojdňové, tak niektorí to vzdajú hneď po prvom pol, niektorí po prvom dni. Niektorí neprídu vôbec ani na príjimačky, lebo medzi tým možno idú na inú fakultu, alebo si to rozmysleli, alebo neviem, čo je príčina. To nemusia oni oznámiť samozrejme. Takže z toho počtu prihlásených v podstate hneď po prímačkách taká stovka ľudí vypadne. No a čo zostane, čo, ako hovorím, čo prežije príjimačky, tak tí sú prijatí. No a potom samozrejme, že tá ich úroveň je dosť na nízkej, vedomostná úroveň je dosť nízka. Lebo niekedy majú problém rozlišiť vodorovnú a horizontálnu rovinu, keď hovoríme niečo o nejakej biomechanike trošku. Alebo keď im poviem, neviem, či ste sledovali majstrovstva sveta v atletike boli a tam bolo toto a toto. A jeden mi povedal, prečo by som to pozeral, ja som futbalista. Mm -hmm. Takže e, taká všeobecná nejaká úroveň vedomosti alebo všeobecný prehľad. Ne, e, ľudia nevedia, kto to bol Zátobek, kto to bol Čáslavská alebo Nepela alebo niečo podobné. E, to by mal, človek, ktorý sa zaujíma o túto oblasť, by takéto veci mal mať ako v, úplne v pohode, že sa vie v tejto oblasti trošičku aj v tej histórii e, orientovať. Vy ste mi teraz pripomenuli pána trénera Sikoru, futbalového trénera, ktorý napísal knihu a bol veľmi rozčulený, a to je teda už naozaj veľa rokov dozadu, možno aj 25, bol veľmi rozčulený, keď na tréningu hovoril svojim hráčom o niektorých futbalistoch starých pánoch a hovoril o knihe a o nejakých zážitkoch a oni sa ho pýtali, že vy ste hrali futbal. Takže toto mi dosť pripomína tú situáciu. on, on viem, že vtedy asi mesiac bol veľmi dourážaný. Ani nie tak, že nepoznali jeho, ale že proste vôbec nesledovali, ani nevedeli, že kto bol za úspechmi futbalu. To je jedno, či v Košiciach Československu. Áno, áno, áno. áno. A čo je zarážajúce, tak ani olimpionikov nepoznajú, ktorí získali nejaké medaily a sú prekvapení, keď niečo im poviem a keď dám nejakú otázku, tak jeden sa ma tak provokatívne opýtal, a vy to viete. <laughs> <laughs> tak som mu to zodpovedal. A, a to odkiaľ, viete? No, budete sa čudovať, ale ešte zo základnej alebo zo strednej školy. školy. Mm -hmm. Musela škola podaviť zo svojich požiadavok? Či už na výkonnosť, alebo teda ani nepožiadaviek, možno na výučbu, ale pri tých príjímacích pohovoroch? Pri príjmacích pohovoroch sa výrazne uľavilo. Lebo š napríklad športové hry za našich čias boli povinné všetky štyri športové hry. Čiže futbal, hádzaná, volejbal, basketbal teraz si z týchto štyroch študent jednu vyberá, ktorú vie najlepšie. Kolegyňa išla z príjmačiek a pýtam sa jej, čo si taká zronená. No neviem si predstaviť, ako ovládajú inú hru, keď takto si e, vybrali volejbal, tak na to sa ani pozerať nedá nežijeme v, v, uzavretom svete a myslím si, že nie sme jediná krajina, ktorá má s týmto problém. Vnímame to viac, pretože tá štatistika nám vždy vlastne povie, ako to je a tak. Ale ako je to v zahraničí? Boria sa rovnako s takýmito vecami? Alebo je to rôzne podľa krajina, podľa systému možno, ako funguje tá školská telesná výchova? Alebo vôbec telesná výchova? Netrúfne si povedať, ako to presne všade funguje. Ale vieme, treba, že v mať je 5 hodín telesnej výchovy. Čiže každý deň majú telesnú výchovu. Takže ten podnet, ktorý dostane žiak, sa určite postupne znásobuje, minimálne sa ten organizmus adaptuje na nejaké zaťaženie, lebo my keď povedzme v pondelok máme telesnú, potom máme vo štvrtok, tak za tie tri dni aj to, čo sa naučil, už zase zabudne, vo štvrtok si to zopakuje a v pondelok to už zase nevie. Takže to je jedna vec. Druhá vec tým, že sú väčšie, povedzme, Polsko má oveľa viacej obyvateľov ako my, tak tá základňa tam bude vždy väčšia a jednoducho sa tam viacej tých športovcov nejakým spôsobom vyprofiluje. V súčasnosti ako nie je populárne uvádzať príklady z Ruskej federácie, ale veľmi to ilustruje, ako sa mládež z ako pokazila v výkonnostne. Jedna, výkonnostne. V jednom príspevku som čítal, že tam mali odznak zdatnosti, tak ako aj bol u nás. A my mali, áno, áno. Áno, a oni sa k tomu vrátili. A aby stanovili normy, tak najprv otestovali veľké množstvo detí a zistili, že norma, ktorá bola na bronzový odznak, je teraz na zlatý lebo to splnila iba jedna tretina tých detí, ktoré oni testovali. Čiže sa vraciame späť k príjmacím pohovorom v podstate len na to, áno. To by... uh -huh. A u nás máme tiež takú motivačný, taký motivačný odznak OLOV, olimpijský odznak všestrannosti, ktorý organizuje Slovenský olimpijský a športový výbor. Tam, samozrejme, že pre decka je to zážitok, lebo väčšinou tam príde nejaký známy športovec na to testovanie a tak. Ale na rozdiel od tej akadémie Matia a tam mi chýba to, že oni vlastne zhodnotia to, čo sa na telesnej robilo. Mm -hmm. A ten proces ich nemusí zaujímať. Samozrejme, oni sa venujú predovšetkým vrcholovému športu a tak. A tie decka nejakým spôsobom sa snažia podchytiť. Ale v tej akadémii matea Tota sa mi páči to, že oni robia s tými deťmi celý školský rok nejaký proces, majú svoju metodiku, potom môžu aj porovnávať tie školy navzájom, keď ich testujú. A hovorím, že dali možnosť učiteľom, aby nepredávali pracie prášky, po vyučovaní, ale aby sa venovali tej svojej profesii a venovali sa v rámci tej svojej profesie deťom. A na školeniach, ktoré som s tými učiteľmi absolvoval, tak väčšinou to boli absolventi, ktorých som učil ešte na fakulte. A veľmi si ako v dobrom spomínali, že, že vlastne to, čo sa naučili na fakulte, môžu realizovať práve v tých poobedňajších kružkoch Akadémie Matia Tota. Častokrát samozrejme tieto krúžky sú tzv. odkladišťom, mm -hmm. kde rodičia dajú dieťa. Na atletike sa veľa neplatí v porovnaní s tenisom alebo s futbalom, hokejom. Tak za tých pár eur majú vlastne um, dohľadnuté na dieťa, že je v nejakom procesie, v kolektíve. A zároveň je tam pedagog, ktorý to dieťa dozerá do a majú chúvu v úzovkách. Pripomenuli ste mi, na čo som sa zabudla spýtať, keď sme prešli, či máme dostatok telocviční a podobne, máme dostatok kvalifikovaných učiteľov na telesné výchovu, lebo viem, že to bol tiež jeden z problémov, ktorý sa rozoberal, jednak aj v súvislosti s nedostatkom pedagogov na Slovensku, to nie je žiadne tajomstvo, a aj tým, že vlastne často zastupujú vlastne pedagógovia, ktorí primárne telesnú výchovu ako nemajú ako svoj predmet. Učiteľov je určite dosť problém je v tom, že veľa našich absolventov nie je učiť. Lebo keď má nástupný plat hrubom 800 eur a nech už je kdekoľvek, to nemusí byť len v Bratislave, tu to z toho nevyžije, ak by nemal iný zárobok, nech je to kdekoľvek, tak ten nástupný plat je stále na to malý, aby to lákalo učiteľa, aby išiel robiť. Ešte to možno e učiteľka pôjde, ak má povedzme malé dieťa, že má trošku po obede viacej času a že doma je s tým dieťaťom, môže sa mu nejakým spôsobom venovať. Ale toto je jeden z problémov, ktorý vytvára umelý nedostatok učiteľov. A máme samozrejme oveľa menej aj zaujemcov o učiteľstvo. Kedysi bývalo okolo 200 učiteľov ako budúcich učiteľov z rôznej kombinácie, či to bola branná výchova, angličtina, nemčina, ruština, biológia, geografia. A nás bolo okolo 200 v ročníku a 30 bolo tzv. jednoodborových, to znamená trénerov a metodikov. Tre teraz je to naopak. Mhm. Kedy si angličtina robilo 15-20. Teraz máme 3-4-5, lebo ako v kombinácii s telesnou to až tak neláka, oni skôr idú na čistú angličtinu. Čo samozrejme, keď sa chcete angličtine venovať, tak je to pochopiteľné, že ide na čistú angličtinu. No a zase máme veľa trénerov a predovšetkých kondičných trénerov. Tento rok napríklad máme v magisterskom stupni štúdia 80 kondičných trénerov, ktorí budúci rok budú končiť. Takže zase do, na trh práce pôjde ďalších 80 kondičných trénerov. No a obávam sa, či... Sa, či sme už ten trh nejakým spôsobom Nepresie. nepresítili, lebo uh, každý rok začínali sme na 10-12 kondičných, na záujem rástol o túto špecializáciu, tak sa teda rozširovali záujemcovia, počty rástli a zatiaľ sa teda uchytia na, vo fitness centrách, v nejakých kluboch, robia s, s deťmi, sú aj rôzne súkromné také občianské združenia ktoré tu v Bratislave pôsobia a som im vďačený, že mi berú terajších študentov na prax a tým, že sú to naši študenti, absolventi, tak vedia im povedať, čo a ako, lebo vedia, čo to obnáša, lebo sami to absolvovali ako študenti. A preto ja aj v rámci rozdeľovania do praxe sa snažím ich dať k našim študentom alebo k nejakým aspoň 20-30 ročným trénerom s praxou takouto, mm -hmm. že už, aj keď, nie, ja nehovorím, že dobrý tréner musí byť len náš absolvent. Môže to byť aj absolvent inej fakulty, samozrejme, ktorý sa venoval tomu športu na vysokej úrovni a má tie skúsenosti, venuje sa, tak samozrejme, má čo odovzdať tým našim študentom. Kondičný tréner sa mi spája s tým, Paradoxne, že síce Slovensko na tom nie je dobré, pokiaľ ide o kardiovaskulárne ochorenia a obezitu, ale zase musím priznať, napriek všetkému, čo tu odznelo, že ja mám pocit, že viacej ľudí sa začalo venovať zdravému životnému štýlu v zmysle chodím behávať, zaujímam sa o stravu, chodím do posilňovne, cvičím sám doma, venujem sa joge. Niekedy to nebývalo až tak zvykom, ak vynechám kulturistiku, ktorá mala vlastne v istom období veľký rozmach v rámci Československa aj v rámci Slovenska. A preca, preca to nie je dokonalé? Toto, čo ste spomenuli, je pravdivé pre dospelých. Mhm. Lebo dospelí si uvedomí, že niečo mi chýba a niečo musím robiť. A to dieťa to stále tak berie, keď to nevidí u rodičov tak ono to berie ako samozrejmosť, že Nemusím. sa leží doma, alebo že sa iba pozera telka a podobne. Takže rodičia vždy boli tým prvým motivačným faktorom, aby dieťa začalo niečo robiť. Ja stále hovorím, že nechcime z každého dieťaťa mať športovca, ani výkonnostného, ani vrcholového. Stačí, keď sa bude venovať nejakej pohybovej aktivite. Či ide na bicykel, či ide na korčule, kolieskové, alebo sa len ide prejsť že ide s kamarátmi, že budú triafať kameňom nejaký strom niekde, alebo do vody budú robiť žabky, alebo niečo podobné. Proste, aby nesedeli, aby sa aspoň trošku hýbali, lebo tá telesná výchova, alebo ten pohyb prináša jedno veľké plus v tej socializácii. Nedávno som čítal, že až jedna štvrtina detí e, m, má problémy psychického charakteru a v roku 22 nejakej štatistike som čítal, že nejakých 170 detí volalo na linku, že rozmýšľa o samovražde. Čiže to sú, deti, ktoré trpia z nejakého dôvodu a možno, že trpia preto, že rodičia sú absolútne zanepráznení za alebo ne, nežijú spolu rodičia a to dieťa sa cíti osamelé a zrazu nevidí iného východiska, že na čo mi je takýto život, keď e, vlastne som stále sám a ešte nebodaj e, nejaká šikana v, v triede nastúpi alebo niečo podobné, tak e, Takýmto výrazným spôsobom narástol počet detí, ktoré majú takéto myšlienky. Tiež som čítal štatistiku, že Slovensko a Česko boli krajiny, ktoré počas pandémie mali zavretú, zavreté školy vyše 170 dní. Boli sme ďaleko na prvom mieste, lebo ďalší za nami boli Uh -huh. Nemci, ktorí mali 92 dní a Lotyšsko a taký tí mali okolo 70, už neviem, ďalšie tie štáty. Čiže my sme ešte prehlbili to oddelenie detí a vidím to aj u našich krúžkoch, našich študentov. Oni, je za nami pol semestra a oni sa ešte nepoznajú. Uh -huh na chodbe stretnete každého len pozerá do mobilu. Sedia vedľa seba, ale každý pozerá do mobilu. Oni sa nerozprávajú o tom, čo zažili, čo, kde boli, alebo niečo podobné. Mm -hmm. Možno, že si všetko posielajú cez sociálne siete, cíte, neviem. Ale taká tá socializácia, komunikácia sa veľmi vytratila a práve tieto športové hry alebo pohybové hry alebo takéto nejaké činnosti sú veľmi dobrým prostriedkom na to, aby sa detská spoznali, aby si fandili, aby osmelili sa pozbudzovali, osmerili sa. A tiež zdôraznujem študentom, keď nastupujú niekde učiť, aby začali s deckami robiť Pohybové hry. Jednoduché, či štafetové, či akékoľvek pohybové hry, aby urobili družstva, lebo e, keď sa decka nepoznajú, tak tam hoci ho nepozná ešte, ale už ho povzbudzuje, lebo je to člen môjho družstva. A aj ten e, slabší jedinec je zrazu v družstve, ktoré vyhrá. A prežíva tú radosť z a eufóriu, že vyhral som. Lebo on sám, vzhľadom na to, že je nejako trošku menej talentovaný, individuálne nikdy nevyhrá. A toho len znechutí. Zne zne Ale zrazu vyhral a má radosť z toho a teší sa na ďalšie zase, že budeme robiť. A na druhej strane zase nejaký talentovaný jedinec, ktorý je zvyknutý, že je bez problémov vždy všetko vyhrá. Zrazu je v družstve, ktoré prehralo, lebo nejakú chybu robili a musí si uvedomiť, že... Je to súčasť života. Je to súčasť života. A že tak, jak som sa kedysi posmieval im, že prehrali, ako by to teraz mne padlo, keby sa mne posmievali, že som prehral. Takže to sú také dôležité veci, ktoré... E sa nikde inde nedá naučiť len v kolektíve. A netvrdím, že to je len pri, športe? pri uh, telesnej výchove, uh -huh. pri športe, ale celkovo v kolektíve. Jednoducho ten kolektív by mal byť, nech je to uh, učiteľské kolektív alebo v hociakom inom zamestnaní, by mal byť uh, vyrovnaný a tak vystabilizovaný, že sú tam skúsení uh, uh, ľudia, sú tam uh, tí, ktorí bez problémov robia, čo treba, a takí, ktorí sa učia a tí by mali uznať, že tí, čo sú predo mnou, že tí to vedia, tento skúsený vie, čo a ako, čo teraz robiť a čím skôr sa to ja naučím, tým skôr sa daradím do tej druhej skupiny. Už sme niekoľkokrát spomínali rodičov aj teraz pred chvíľkou na spomínanej tlačovej konferencii, kde sme sa stretli, práve Matej to odpovedal, že práve rodičia by mali ísť príkladom, lebo je veľmi ťažké počúvať, poký musíš, alebo mal by si športovať, ale ten rodič pritom leží celý deň na gauči a pozera televíziu, alebo po prípade niečo iné. Čiže kde začať tú prevýchovu? U detí, u rodičov, kde by možno sa dal zvrátiť ten proces, o ktorom tu rozprávame, že to nefunguje tak, ako kedysi? No, rozhodne treba začať u rodičov a to sa automaticky preniesie aj na deti, lebo keď rodič z začiatku dieťa ide s rodičom, keď je malé. A keď rodič ide na bicykel, naučí dieťa voziť na bicykli, tak to dieťa pôjde rado na ten bicykel. A nakoniec bude chodiť samé, lebo si na to zvykne dajú sa dohromady nejaká party a budú robiť výlety na bicykloch. Ja viem, že rodičia sa boja, že sa zrazi ho auto, niečo sa stane, ale sú možnosti už po všelijakých cyklistických cestách chodiť, že netreba po tých hlavných sa iba prevážať. Takže v prvom rade treba od rodičov a keď rodičia pochopia, že to robia tak pre seba, ako aj pre to dieťa, tak mu aj vytvoria podmienky. A ako ste povedali, nič nie je dobré, keď rodič núti to dieťa, lebo ja vravím, že dieťaťu treba dať možnosť, že takto sa dá robiť, takéto cvičenie alebo takýto šport, takáto špecializácia, nech to skúsi a samé sa rozhodne. A keď, aj nebude, keď sa nerozhodne, ale že by sa venovalo tomu nejako tréningovo, ale bude mať nejaké základy. Mm -hmm. A potom sa mu nemôže stať, že pôjdu s kamarátmi na Zlaté piesky a niekto donesie volejbalovú loptu a povie, poďme si zahrať. Všetci vyskočia a on povie, ja to neviem. Mm -hmm. Tak a, a už, už, je v tej, už sa cíti v tom kolektíve Odstrčený, zle. Odstrčený. A... a už povie, dobre, ja idem na pivo a už... Áno. sa vyčlenuje z kolektívu. Takže e, mať taký základ, e, vedieť sa, treba na tých lyžiach aspoň základ, nehovorím, že každý musí zozjazdovať chopok alebo niečo podobné, ale to dieťa zobrať na lyže a to dieťa sa učí veľmi rýchlo. E, keď mu to rodič alebo väčšinou dávajú deti teraz do tých škôlok, keď mu to tam učiteľ, inštruktor správne ukáže, to dieťa sa učí tak, ako vidí. A keď mu to dobre ukáže, ono sa to naučí dobre. Keď mu to zle ukáže, tak aj dieťa sa zle učí. Áno, ale určite skôr ako keď sa to ide učiť dospelý človek s myslením toho, čo sa mi všetko môže stať. A teraz sa mám spustiť na tých lyžiach. To je pravda, ale ja sám mám skúsenosť, že aj 30-ročných som na lyžiach naučil. Mhm. Lebo chce. Tak. To je dôležité. Keď chce, tak nepozerá na to, že teraz mi fúka vietor a teraz mrzne alebo niečo podobné. Keď chce, tak toto všetko nevníma a sústredí sa na to, že chcem sa toto naučiť. Hovoríme o niečom, čo sa vlastne nejakým spôsobom pretvorilo do toho, o čom sa rozprávame. Teda, že tie deti netrénujú, že máte málo vlastne záujemcov, aj málo schopných záujemcov, aby som to tak povedala, alebo vzdelaných, alebo pohybovo zdatných. Trvalo to niekoľko rokov, možno 10, možno 20, možno viac, netrúfňam si odhadnúť. Koľko rokov by trvalo, aby sme sa vrátili niekde tam, že by sme opäť športovali? Dá sa to vôbec vrátiť ten proces? Alebo existuje spôsob, ako to zvrátiť? Tak ja si myslím, že sa dám a možno by som aj povedal, že ten proces by mohol byť kratší ako tých 20 rokov, ktoré, ktorými to išlo postupne dole, lebo dlho sa žilo ešte z toho, čo sa deti naučili. Veď si len zoberme hokejistov, ktorí odišli do NHL a bolo 30 hokejistov zo Slovenska, ktorí nie že boli len na súpiske, ale hrali pomaly prím v tých kluboch. No a teraz sme radi za nejakých jednotlivcov, že sa niekde dostanú. Teraz máme nejakých 6 alebo koľko hráčov v prvom týme NHL. Takže ten systém, ktorý vychovával športovcov, hoci neboli oblečení v Adidasoch a neboli oblečení v tých najlepších e, športových oblečeniach ani Materiál. o materiáloch, tak to zanietenie a tá snaha a túžba niečo dokázať e, e, dokázala viac ako to materiálne vybavenie, ktoré teraz majú deti k dispozícii, ale ten záujem a možno to nadšenie tam trošičku chýba. Tak bude, by ste mali pravdu a začalo sa to pomaličky preklapať k tomu lepšiemu, aby sme zase nemuseli počúvať štatistiky o obezite detí, o, o chorobách a nakoniec to končí vždy pri tých dospelých, pretože to, čo si naberieme za mladí, sa potom vlastne v tých e, vyšších vekových kategóriách pre, e, zvykne prejaviť a tam už je ten proces dosť ťažko zvratiteľný. Čas kam teda. Ano, ano. E, poznám prípady, keď nejakí známi kamaráti alebo takí, ktorí e, dávnejšie športovali, potom prestali, lebo rodina zamestnania a tak. A nemal problém predtým odbehnúť 10 km. A teraz si po desiatich rokoch spomenul, že idem behať. Tak si ide dať 8 kilometrov, on to zvládne. Ale na druhý deň sa ledva postaví z postela a povie si, však mi je horšie, ako keď som nešportoval. Áno, áno, toto Takže tá postupnosť je veľmi dôležitá, niekto je v akomkoľvek veku, či to je v mládežníckom alebo v dospelom. Dôležitá je postupnosť a ja každému hovorím, kto sa ma opýta, že chcel niečo začať robiť, ako by som mal začať, tak mu hovorím, že začni chôdzou a začni tak, aby keď skončíš aby si nemal pocit, že sa niečo dialo s organizmom. Treba aj zrýchliť chôdzu trošičku, ale v závere zase zvolniť, aby sa ten organizmus dostal naspäť do toho svojho pôvodného stavu. A potom on si začne zvykať na to, že pridávam trošku či na intenzite, či na dĺžke toho zateženia A potom bez problémov znova sa môže vrátiť k tým svojim desiatým kilometrom. Ale nie zo dňa na deň. Ďakujem veľmi pekne za veľmi zaujímavý rozhovor. Dúfam, že napriek teda tomu, že sme neboli príliš pozitívni pri niektorých konštatovaniach, že príde chvíľa, keď si povieme, že, že deti opäť objavili radosť z pohybu, nepoviem zo športu, ale z pohybu ako takého. Mojím hostom bol doktor, docent Anton Lednický, kandidát, prepačte, PhD z <laughs> fakulty Atletiky a kondičnej prípravy filozofickej, teda fakulty telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského opäť som to dopletla, vo sa ospravedlňujem, ale povedala som pointu. Veľmi pekne ďakujem, dúfam, že sa stretneme ešte niekedy, lebo táto téma si myslím, že nemá koniec a na Slovensku už vôbec nie. Už len preto, že čoraz viac ľudí plače, že ej, vtedy sme kedysi mali, tak ako ste spomínali, toľko a toľko športovcov a teraz ich nemáme a aj toto začína niekde u detí. Ďakujem za pozvanie a som rád, že táto téma trošku začína rezonovať, pretože ak sa o probléme nehovorí, problém neexistuje. To je pravda. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. A na vás sa teším zase pri ďalšom vydaní podcastu JOJ24. Dovidenia.